Přejeme vám dobrý večer, začínají televizní noviny. Československá televize vás v dopoledním přímém přenosu informovala o průběhu posledního dne vrcholného jednání československých komunistů. Počas 5 dní sledovala celá naša verejnosť s veľkým záujmom toto rokovanie, z ktorého sme prinášali podrobné spravodajstvo v reláciách Štúdia 17. Je 28. březen roku 1986. Obyčejný den všedního a přece svátečního týdne. Týdne, který se zapíše do historie naší země. Každý jeho den přinášel nové myšlenky, nápady i podněty k zamyšlení, které zazněly na vrcholném jednání československých komunistů. Členy předsednictva byli zvoleni Gustav Husák, generální tajemník Ústředního výboru Komunistické strany Československa, Vasil Bilak, Petr Colotka, Karel Hofmann, Alois Indra, Miloš Jakeš, Antonín Kapek, Josef Kempný, Josef Korčák, Josef Lenárd a Lubomír Štrougal. Za tajemníky UVKSČ zvolil ústřední výbor soudruhy Gustáva Husáka, generálního tajemníka UVKSČ, Vasila Bilaka, Miloše Jakeše, Jana Fojtíka, Josefa Hamana, Františka Pitru, Mikuláše Beňa, Josefa Havlína a Jindřicha Poledníka. Za členov sekretariátu boli zvolení generálny tajomník UVKSČ, tajomníci UVKSČ a ďalej Zdeněk Hoření a Marie Kabrhelová. Vážené súdružky, vážení súdruhovia, vážení hostia. Rokovanie 17. zjazdu KSČ dospelo k záveru. V mene novozvoleného ústredného výboru a ústrednej kontrolnej a revíznej komisie pre všetkým úprimne ďakujem delegátkám a delegátom za vyjadrenú dôveru, za jednomyselnosť pri voľbe najvyššieho orgánu strany medzi sjazdami. Chcem ubezpečiť, že ústredný výbor a jeho orgány vynaložia všetky sily pre dôslednú realizáciu politiky, ktorú vypracoval náš sjazd. Ide o to, aby sa ciele a zámery sjazdu stali zdrojom širokého prúdu konkrétnych činov, ktoré budú v každom článku našej spoločnosti znamenať posun vpred, prinášať praktické výsledky. Záleží na tom, aby všetky stranické orgány a organizácie, všetci komunisti na najrôznejších úsekoch svoju podporu záverom sjazdu dokázali predovšetkým činmi. Dovolte mi na záver poďakovať delegátom za konštruktívny prínos priebehu sjazdového rokovania. Ďakujem tiež všetkým, ktorí prispeli k vytvoreniu priaznivých podmienok pre prácu sjazdu. Do ďalšej práce pôjdeme s rovnako pevným odhodlaním a elánom, akým sa vyznačovalo naše rokovanie. Vieme, že nás čakajú zložité a náročné úlohy, ale vieme tiež, že je to plne v silách našej strany, nášho ľudu, uskutočniť vysoké ciele, ktoré zjazd vytýčil. Je to v záujme ďalšieho rozkvetu našej socialistickej vlasti, šťastného života, mierového života nášho ľudu. To je najvyšším cieľom a zmyslom všetkej práce našej komunistickej strany. Celý priebeh zjazdového rokovania, dokumenty, ktoré boli schválené,
oprávňujú k záveru, že náš sjazd splnil svoje poslanie. Dovolte mi, aby som s týmto vedomím vyhlásil 17. sjazd Komunistickej strany Československa za ukončený.